Dobrý deň. Dnes si ukážeme novú expozičnú kuchyňu Dalno v prevedení Nanotech Mat. Tento prémiový a bezotlačkový materiál Nanotech Mat v krásnom zelenom prevedení sme doplnili o dubovú dýhu v tabakovom odtieni a na zástenu sme použili dekor v prevedení mramor. Kuchyňa nie je krásna len na vonok. Vo vnútri ukrýva prémiovú radu zásobiek Avantech od spoločnosti Hettich s doživotnou zárukou. Tenké sklenené bočnice vnášajú do kuchyne poriadnu dávku elegancie, no zároveň prinášajú praktickosť pri jej užívaní. Kuchyňa disponuje množstvom úložného priestoru v každej skrinke a praktickým rohovým riešením vďaka systému Magic Corner. Materiál Nanotech nám ponúka svojou odolnosťou možnosť využitia aj na vodorovné plochy, ako je pracovná doska. Dres v rovnakom farebnom odtieni a dotvára celistvý obraz z kuchynskej linky. Útulnú atmosféru navodzuje LED osvetlenie políc, ktorými sme nasvietili otvorenú niku. Presvedčte sa o kvalitách popredného slovenského výrobcu Dalno kuchyne. Zastúpenie domovských a autorizovaných štúdií Dalno nájdete vo viac ako 20 miestach na Slovensku a v Česku.